Nájsť vraha medzi všetkými podozrivými. Ako má Andrea prácu? Bola právničkou v kancelárii štátnych obhajcov. Zastupovala zločincov. Bude mimoriadne ťažké. Vyzerá to tak, že všetky zranenia spôsobil ten istý predmet. Nemala účet na žiadnej sociálnej sieti. Čudné u niekoho v jej veku. Pri takej klientele chápem, že si chcela chrániť súkromie. Kosti. V nedeľu o 20:10 na Wow.